Sme radi, že si tu môžeme zahrať v Bystrici. Čo je ďalej? Keď už máme koniec sveta, niečo pre našu matku zem. Ja počujem tie správy v televízore, populačný problém je na vzore. Teším sa, kam povedú ďalšie kroky, spečatený osud modrej planéty. A ako sa zdrží toľké rany, ktoré ľudia rozdávajú bez zábrany. Po zániku všetkého sa nespopola, nekonečný kolobek sa začne odznova. Nemôžeme sa tomu chrbtom postaviť, pribúdajú davy, ktoré treba nakrmiť. A nevyhnutne na to treba hľadať riešenie, lebo sa tu zdá, že sveta stane bezenie. Ako zem